Dobrý deň sa praje, čaute kočky. Takže, máme tu do Nových Zámkov. Nebezpečná situácia udiala sa. Tuto kandiduje sa na té postých stoličkárov, viete, tam, kde sa zbierajú tie lóve. Taká vec bola, že dneska začalo to krematórium, viete. No, ja by som chcel povedať, viete, čo sa zákulisné hry tam sú nejaké? Ja som počul takto, že ten panel Xota, čo je, on zavolal jeden večer tomu GPčkovi. Hoďan, GPčko, poď so mnou zahrať piškôrky, čakám ťa pri tom billboarde. Došiel som, bol som pri tom, zúčastil som sa. Išiel okolo ten motorcar clown, hoďan na nejakej oktávii, lebo vysoké hlasy, tam som počul že v sobotu má do nášho mesta padnú nejaké veľké vesmírne teleso, hoďan asteroid povedal. A bude tuto KO, chlapci, nebezpečná vec. Tak ja pobalil som si, už tuto mám kufor všetko. Nachystal som sa. Som veľmi smutný, lebo od svojich 14 rokov som tu bol do mesta. Tak som si kúpil aj také pitie, viete. My tu do Nových Zámkov pijeme GPčko, my nemusíme tak, jak do Piešťan, že za 2 melóny nejaké CTčko z Francúzska, Chardonnay oblasť a takéto veci. No. Chcel by som sa ešte vyjadriť jednej veci. Ten horúci kolotočárman, čo tu tiež sa žiada o tú stoličku, viete, tam, kde sa lóve berú. On tu ide rozprávať, že chce menej festivalov a viac trávy. Počúvaj ma sem. Na čo mi bude potom toľko trávy, keď nebude festival? Na čo mi bude toľko trávy? To je festival a tráva, to je ako alfa a beta. Ja však ty budeš vedieť, veď to ti povie Bernadeta, tá bufetárka z pekárne, čo piekla tie chleby, čo si rozdával na námestí. Mám rád masňáše s cibulou, chleba, všetko, ale suchý chleba vyzerá mi aj jak nejaký žebrák. Minule bol som do toho hlavného mesta Bratislava a ten motorkár clown tam jazdil časovku. Hoďam, volá mu jeden kamarát, dojdi sem. Prišiel pred jednu budovu. Kilo otvoril mu dvere v tom 8. pekle, viete. A viete, kto tam sedel? Ten jeho kamarát, Padol Fraška. Viete, to je ten tunelár, čo staval tunel Branisko. Viete, aký ho súd postihol? Chudáka. Však on smeruje do sračiek. Však on nám vytuneloval celú republiku, vďaka nemu máme teraz kade jazdiť a toto sa mu stane? Ja sa vás pýtam, čo sme my za ľudia? Aby som vzduchol do rána. Mier.